Čaute, moje meno je Ranko a ja vás vítam u nového videa z hry Minecraft a dneska to bude hardcore po dlhom čase a ste mi písali, nech natočím ako video, ako tu most postavím, tak si ho vyskúšame postaviť. Dobre, si postavíme z dreva nejakého a tak si zoberieme kosť, tak super. Vykraštíme si bowmeal. Dobre. A ideme si tu strom zasadiť a si ich aj rovno ako keby zrúbeme. Tak, dobre. Ja by som ho asi postavil tu z takého normálneho dreva, ako ten most, lebo by mohol byť aj pekný, ale ten strom by som asi dal preč, lebo veľmi sa tu nehodí. Tak, super. Alebo ísť džungľového, ako by som mohol. Akože, neviem. Tak ešte porozmýšľam a pôjdem teraz na cobblestone. Tak toto si dáme preč, super. A idem na kameň. No ale kde bude kameň? Neviem. No alebo viete čo, už keď tu ideme, tak si pôjdeme aj zobrať už džungľové drevo. Aby už sme mali. Tak. Super. Ja už som sa zľakol. Že nie som tu. Ako v džungli. Tak si tu naťažíme pár dreva a uvidíme, že ako nám to pôjde. Tak, tu musíme skákať, aby sa nám drevo rozbilo, no ale to nič. Dobré. A toto je vysoký strom, tak to musím tu ho začať už rúbať. Tak, tu sa dostanem hore. Tak asi nie, ale sme aspoň vyššie. A ako som hovoril v minulom videu, že za 1000 odoberateľov si môže so mnou zahrať hociakú hru. A za 100 000, keď viem, to je extrémne veľa, ale že fakt extrémne veľa, tak sa odhalím. Takže tak. Dobré. Tak tu, i keď máme iba po jednom dreve tu, no ale to nevadí. Tak, super. Aj tu si ešte naťažíme nejaké drevo. Tak, super. Ešte aj tu. Aspoň taký stack by nám mohol stačiť. Ale možno i viac, neviem. No dobre, začína pršať, tak toto nie je dobre, ale že vôbec to nie je dobre. Tak, ja idem už domov pomaly, lebo sa mi to veľmi nepáči. Ešte tu rozbijeme posledný log dreva, lebo tam už sa nedostaneme, tak musíme ísť naspäť. No dobre, tak ideme naspäť, 47 dreva máme, to je docela veľa, počkajte, pozriem, či ide všetko. Áno, ide super, všetko ide, to som rád. No, a idem teraz asi si na kamene, lebo ako prší, tak to asi budem v bezpečí. No, to ako v jaskyni veľmi nie som v bezpečí, no ale čo už. No ako tu neprší, to je dobré. Tu si naťažíme trošku. Tak, super. Dobré. Tak. Tu máme ako docela dosť kameňa, aj mi bude treba veľa kameňov.
Tak, super, super. Ale už sa dosť stmieva, je aj to vidno, tak ja už asi pomaly pôjdem. Tak, super. Tak a ideme rýchlo domov. Tak, super, super. Zatiaľ ako ešte mi nikto ani jedno HP neubral. Zabijeme creepera. To čo bolo? Ja som dal omylom, som posunul s kolečkom a sa mi ako preplo na ruku. Dobre, tu je zombík. Tak, musíme ostať v dome. Hej, on čo tu robí? Kamo. Dobre, máme fighty. Kamo, on ma fakt, že skoro zabil. No dobre. Zoberieme si torčku, našu jednu, ktorú máme a tu si ju tak pekne dáme, aby nám tu trošku svietilo svetlo. Tak blast protection, ako... Si dáme radšej ten, ako zlatý armor teraz. Má blast protection plus 5 armor, má plus 0,45 dačo výbušný knockback resistant, tak asi, že ma to zachráni pred creeperom trošku. Tak si to aspoň ja myslím. Aj by to malo byť tak. Dobre, zoberieme si chlieb. A ideme spať. No dobre, už máme prvú noc za sebou teraz. Tak, super, sa vyhylujeme. Tu si odložím asi, alebo ten materiál si odložím tu, čo mi bude, čo ho budem potrebovať. Diamanty teraz nepotrebujem. Tak, super, super. A ideme ďalej pokračovať. Ako ten most bude docela dlhý, lebo ako tá rieka je veľká, samozrejme, to je aj vidno. Zoberieme si všetky kamene, tu si ich dáme vypiecť a my ideme zatiaľ si po druhé kamene. Tak ale ideme ešte do tu môjho domu, ešte starého, ktorý nevyzerá veľmi dobre. No ale to nevadí. No dobre. Ako... Mega dlhé to musí byť. Ešte ostalo tu dačo. Aha, tu je torčka, tak dobre, torčku si zoberiem, lebo tu nebude, ani toto tu nebude, aj kamene si stade zoberiem, tak, všetko vonku padá. Dobre, jeden zoberiem, dobre, máme pavúka, máme string. A keď budeme mať 3 stringy, tak si urobíme lúk, alebo udicu, uvidíme. No dobre, tu je zahrádka nejaká, tak. Nenapadne si niečo z nej zobereme. Tak. Tak dúfam, že ma nevidia. Tak dobre, sme si rýchlo tu pobrali. A si môžeme aj my takú urobiť zahrádku. Tak si to skrieme a môžeme ísť. No dobre, takže torčky aj si zoberieme, lebo aj tie nám bude, no i tie budeme potrebovať, tak, super, super. Však je tak, to už je mŕtvá dedina toto, lebo však tu skoro už nikto není. Kam tu je typek. Čo? To tak veľa, tak, to radšej nech nekupujem. Lebo to je veľmi, ale že veľmi veľa. Dobre, super. Aj tu si zoberiem torčku, máme ich 7, tak možno 10 by nám mohli stačiť. Tak, 1. Máme ich 10, super, super. A ideme... Aha, šakamen mi treba, tak tu si urobíme nejakú dieru do zemi. Zeme.
No dobre, tak asi nám stačí tu taká diera a ideme si naťažiť nejaké kamene. No dobre, tak si môžete myslieť, že máme 15 iba cobblestone, ale máme stack a 15, to je veľa, tak ideme do domu. No dobre, čakáme, kým sa nám vypečie kameň, tak medzi tým, aby nebol až taký dlhý most, tak tu si dáme bloky hliny, aby, chápete, by som to zase nestával 5 hodín. Tak, a som aj spruce sleby si vykraftil, lebo by mohol byť aj z toho most. Lebo, no to je pekný blok za mňa. Tak, super. Tak, tu dáme bloky rýchlo. Tak, super. Tak, asi toto nám i tak pomôže, ale uvidíme, že už koľko ich máme vypečených. 42, 14, no dobre. Si z nich vykraftíme stone bricky. A nejaké sleby. Obo už i nechajme tak a... Pardon. A poďme na to, tak. Ja by som asi ho urobil tak, že tak by bol ako široký. Tu by šli tak hore, pôjdu bloky, ale ešte tu si naťažíme nejakú travu. Dobre, už nemáme lopatu, bohužiaľ. Tak, 1, 2. A tu iba jedno, super. Tak už teraz to je krajšie a mi treba... To je jedno, ako... Aj hlina by sa mi teraz ako hodila. Akože iba... Ale nie. Urobme to tak z džungľového dreva, že ako... Uvidíme, že ako to bude vyzerať, keď ho dáme tu. No, ako to by nebolo škaredé. Dáme tak. Tu by bolo to... Aha, tak takto nejde, to je škoda. Tak, to bude inak. Tak, super. Toto dáme preč. I toto. Toto dáme tak, aby to bolo ošupané. Tu dáme tak sleby pekne. Tuto to zničím. A dám to aj tu. No dobre, už tie nebudem potrebovať. Teraz dáme. Ako, môže ísť aj, že tak. No dobre, si urobme. Ale, no počkajte, lebo keď teraz si to tak urobíme. Ale, no, mne treba dať tu tak blok hore. Áno, presne tak. Takže dám aj tu. Tak, dobre. A to môže byť ošupané, lebo to není veľmi škaredé. Aha, tak dobre, tak tu bude drevo už. Ale tu, ako už nebude ošupané, bude normálne, tak. A teraz, ja by som už urobil tu... ako... Že už by to išlo rovno. Počkajte, tak. Super. No, to je veľmi, ale že veľmi dlhý most. Ešte dobre, že som tam dal tie bloky hliny, ale i tak mi to ani nestačilo, to je problém. No, ale ideme sa vyspať a mi budem potrebovať veľa, ale že veľa toho džungľového dreva. No dobre, ja sa teraz vyspím. Ináč tu bol kuriér, tak... Prepáčte. Dobre. Dobre, tu máme všetko. Tu nemáme. Si vykraftíme sleby, lebo ich máme malú. Aha, nie, tak... Alebo vykraftíme si aj tie. Tak, dobre, super.
toto je super teraz, že takto máme, ešte tu dáme, tak, a tu už si urobíme sleby, no super, super, tak, no dobre, ja som si šiel na drevo a pozrite tu, čo je za moba, ani neviem ako sa volá, ale viem, že je nový pridaný. Armaldi, no to je no, taká vecička z neho. Keď ho zabijem, tak asi nič. Dobre, ja ho nezabijam, lebo to není barž dobré. Tak, super. A ideme si po nejaké drevo, lebo ho nemáme veľa veľmi. Tak, super. Super. Čo to mi bude asi mi nebude stačiť. Ako si urobíme iba taký most, že základný a potom v ďalšom dieli ho môžem vylepšiť. Ale teraz mi stačí iba taký, že aby som nemusel tak stále chodiť cez vodu, lebo mne sa veľmi nechce. Tak, mi to určite pomôže. Ten most, dobre. Tak, super. Dobre. Ja tie veľké stromy tak ťažím, že ja tu tak ako si urobím takú cestičku hore a ho tak vyťažím. To je pre mňa najlepší spôsob asi. Tak, super. No, ako dobre je to teraz. No dobre, už som sa zľakol, že mi vyskočí nejde. Tak. A už sme na vrchu. Za pár sekúnd. Tak. Super, super. A vidíte to raz, dva a mám vyťaženú viac jak polku stromu, aj keď tak by som zobral, alebo no možno menej. No dobre, ho idem rýchlo vyťažiť. No dobre ľudia, kúsok fail, mi tam ostalo drevo, som si to ani nevšimol, no ale to nevadí, ale vadí, že mi sekera teraz sa rozbila. Ach jaj, no to nevadí. Tak, rýchlo. Už je posledné 4 kusy dreva a budeme mať podľa mňa dosť veľa dreva, ale že dosť veľa. Tak, super, super. Jaký so stykom, rýchlejšie by som ťažil drevo, no neviem. Máme stack a 44, kamo. Keď toto mi nebude stačiť, ja už neviem, ale malo by. Lebo to je dosť. Ako stick si nechám, sa mi hodí. Aj toto sa mi hodí. Ako na farbivo, alebo tak. No neviem. Tu je môj dom. A tu stávame most. Ale si ešte vykraftím sekeru, lebo bez sekery ja nebudem. Ale už aj štít by mi trebalo, lebo už není v dobrom stave veľmi. No dobre, irony máme. Sticky máme. Super. Tak. Si vykraftíme sekeru. Tak. Teraz si vykraftíme štít. Tak, dobre. Tu bude náhradný štít. Tu máme riadny bordel ináč v inventári. Si zobereme, čo mi treba. Toto dáme preč teraz a ideme urobiť toto isté, ale na tejto strane. Dobre. Tak to urobíme až do konca rýchlo. No dobre, ale
Mne sa zdá, že nastane problém za chvíľočku. No dobre, sme na konci, to je dobré. Lopata. To je kúsok, taký menší problém prvý, ale to nevadí toto. Tak. No, tak ešte si musíme dať ďalšiu hlinu si naťažíme. No dobre, to nám bude stačiť. No a teraz, tak, dobre, super. Dobre. Počkajte chvíľočku. Ahoj. No, tu bola moja sestra na chvíľu. Lebo si chcela zahrať Granny, no tak som jej nastavil. Tu chodí dakedy za mnou, že či jej nepomôžem. Kus tak. Chápete? No dobre. Toto... No dobre, ale... No, ten problém je toto, pozrite. Presne toto, že mi chýba blok. Ale to je veľký problém. Ale viete čo? Mi tak napadlo, že by som... Čo je s tým? No tak, dobre, super. Ešte dáme tu jeden blok, ale už nemáme ani dreva veľa. Pôjdeme tu, ako sa volá, si po toto drevo. Jau. A tak, že tu zoberieme a už máme. Problém je vyriešený. Dobre. Nie. Čo som urobil? No dobre, ja idem teraz tu rýchlo dať sleby. Tak a už tu by som to dal tak a ešte potom tam dáme nejaký plod a bude už dobre. No ale tu mi docela veľa bude aj slebov. Budem tu potrebovať. Tak. Tu dáme. A už keď tu je tak, toto drevo, tak ja by som už tak urobil, že by sme tu urobili také stĺpy do vody, nech to, chápete, vyzerá lepšie. No dobre, to nech už tu trčí, to je jedno. No tak dáme, nech aj už tu tak trčí. Nevzduch. Dobre, to bola tesnotka veľká. To je 1, 2, 3. 1, 2... Nie, ja som to dal zle. No dobre, to je jedno, bude to tak. Však i tak, to nebude ani možno veľmi vidno, ale to nevadí. Ideme sa rýchlo vyspať, nech to máme čím skôr za sebou. Tu je pavúk, dáme si štít rýchlo. No, creeper! Díky, creeper. No dobre, sa vyspíme, máme ďalší deň za sebou, to je super. A môžeme ísť naspäť pokračovať asi v tom. Dobre. Tak. Nie, naháňať. Dobre, tu je moja sestra, iba jej poviem. Nie, ona ťa nechytí, neboj sa. Neboj sa. Nie, ona ťa nechytá. No dobre, iba tu moja sestra sa bojí, že... No, lebo hra Granny na praktik, tak sa bojí, že ju bude naháňať. I keď je no na praktik Granny i tak, no vás nebude naháňať. Takže tak, super. Tu dáme... No dobre, super, máme... Počkajte, toto ako mám? Tak to mám. Asi, hej, neviem. No. A už tu, áno, presne tak. Tak, super. Tam není Natálka Granny. Že tam není Granny.
ona odišla, teraz išla do obchodu a ona potom príde. Tak vyskúšaj utiecť. No dobre. Ujde, neboj sa. No choď. Čo má? Nedávate nikde. No dobre. Tak máme posledný stack s lebou. Dúfam, že mi to bude stačiť. A malo by. Ťa naháňa? I keď nemôže, ale no dobre, to nevadí. Tak, super, ešte... Hej. No dobre. Tak. A teraz už toto tak máme. Docela dobre to je. No, to musíš ísť dole tam a autom. Natálka zobrala teraz časť od auta, takže i keď asi neujde. Ale pochybujem, že ujde, má 5 rokov. Takže nie. 5. Dobre. Natálka. Dobre, tak, toto máme tu. Tak aj toto bude. Tu zase drevo. A tak. No ako podľa mňa to pekne vyzerá. Nepôjde, neboj sa. Dobre. Dáme tak. Počkajte, koľko tu je blokov? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Asi tu. Tak, super. Zatiaľ nám to vychádza. No. Tu je 3, 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. No dobré. A už ideme iba tu urobiť toto isté. Tak. No dobre, máme problém, lebo nám došlo drevo, tak zase musíme ísť po drevo. Tak to bude ťažké ešte. No ako, tá ťažké to nebude, ale ešte veľa vecí nám treba. No, veľa. Ešte trošku a už je hotový most. Tak to mi stačí fakt maličko a už je hotové. Akože fakt málo, tak možno za 5 minút by bol už aj celý hotový. A potom, kebyže chcete, aby som ho vylepšil, ten most, tak mi môžete napísať do komentáru, že ho mám vylepšiť. A keď ho mám vylepšiť, tak porozmýšľam, že ako, lebo vy mi môžete napísať, že ako vy by ste ho napríklad vylepšili a by som mohol skúsiť. Dobre. Tak, super zatiaľ. Si zoberieme aj toto drevo na plot, lebo samozrejme, že aj bude plot na moste, lebo chápete. Bo nechcem vo vode skončiť. Dúfam, že mi bude stačiť 13 a 14 dreva. Aha, ja už hunger nemám. Dobre sa najem. Dobre, tak super, zatiaľ sa mi to dobre páči toto, lebo nič sa tu nedeje, ale toto je asi fakt teraz hardcore, čo hrám, no tak asi fakt nikdy som tak nevydržal, jak tu. Neviem, či si ide pozrieť, že koľko dní tu som. Neviem. Áno. Hej, si daj, čo chceš. Dobre.
No, neviem. Neviem. Aha, máme 11 dní. Mi to píše... No mi to tam píše, je vidno, takže 11 dní už hráme Minecraftu. Ja som dal screen omylom. Aj. No dobre, to nevadí. Tak, tu dáme... Aha, ja už štít nemám. Sa mi zničil oni. Až teraz som to zistil. Dobre. Bro. Dobre. Prečo toto drevo som dal preč? Dobre. A áno, teraz máme už všetko, tak som rád. Ale, no, posledná vec taká, a ideme urobiť tu plot. Ešte tu dáme torčky. Tak. Potom ešte tu dáme. Tu dáme. Tu dáme. A máme pekne, super. No dobre, ideme už iba po tie ploty. A bude super to. No, takže toto už mi netreba. Tu máme nejaké drevo. Áno, no dobre, máme dosť. A ideme, takže vykraftíme sticky pár. Dobre, 21. To je trošku veľa. Tak. Uvidíme koľko. 18, dobre, to je málo. Tak už moc je hotový, dúfam, že sa vám páči. Mne hej. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček, uvidíme sa v ďalšieho videa, tak zatiaľ ahoj.